Takže bolo povedané, že, a možno ešte aj tým začnem toto video, že autenticita rozhodne je veľmi dôležitá pre naše životy, aby sme sa cítili v nich dobre, šťastne, spokojne, vyrovnanie, ešte neviem ako. A teda, že to je veľmi dôležité aj v našom rodičovstve, čiže nič z toho, čo bolo povedané vo videu predtým, nenaznačuje, že autenticita nie je dôležitá. Len je to o tom, že ja som ju vykreslila ako také fluidum, že proste sa mení, že aj to je vlastne niečo, čo my si stanovíme o nás a jednoducho podľa toho žijem a to je autenticita. A to, čo to bolo v roku 2012, to môže byť niečo iné ako v roku 2020. Čiže týmto by som začala a ešte možno teda pripomeniem, že teda nie je to o tom, že ja to takto proste mám, nebudem sa meniť pre nikoho a teda jednoducho super, že toto mám také plusy a teda toto mám mínus, ale teda bohužiaľ takto to je a meniť to nebudem a ja si budem okolo toho uspôsobovať život. Keď je toto môj spôsob života, s ktorým ja som vnútorne vysporiadaná, budiš. Ja vlastne rozprávam o tom, že sa to dá robiť aj inak. A stále to neznamená, že nie sme autentickí. Respektíve stále to môže znamenať, že stále môžeme byť autentickí. Len to znamená aj to, že pokiaľ mi niečo v môjom živote nevyhovuje, tak mám proste silu to zmeniť. Neznamená to, že som so sebou nevyrovnaná, že sa nemám rada, že sa cítim nedokonalo, nie dosť dobre, alebo že budem dlhodobo neautentická. Takže poďme na to vlastne to ešte rozobrať z tohto hľadiska. Dostali sme sa k tomu tak, že zase z nejakého takého z jedného podnetného rozhovoru, ktorý ja som teda viedla so svojou veľmi dobrou kamarátkou, klinickou psychologičkou, ktorá má tiež dcerku, už okolo teda 4 rokov má. No a viedli sme presne ten rozhovor, že vlastne čo to dieťa vníma, nejakú podvedomú správu z toho, lebo vieme, že deti vedia proste čítať svoje okolie a obzvlášť svojich rodičov a ako keby to tak bolo náschvál správené, že proste hlavne ten náš emočný svet proste, cez ktorý sa oni učia, tak taký ten podvedomý message z takýchto situácií, kde vlastne človek možno alebo rodič nereaguje autenticky v rámci tej situácie, že by bolo to, že vlastne nikdy nie sme dosť dobrí, teraz akože v tom zmysle, že ja si o sebe myslím ako človek, že nikdy nie som dosť dobrá a neustále sa potrebujem vylepšovať. No, že vlastne to je taká tá podvedomá správa, ktorú to moje dieťa vlastne pojme z toho, keď ja povedzme sa snažím v nejakej situácii zareagovať povedzme, že knižne alebo správne. Je to určite veľký červík do hlavy, pretože sú veci, ktoré vlastne dokážeme poňať nejakými metodami, ale keď pôjdeme do nich hlbšie, tak zistíme vlastne, že príde táto otázka tak automaticky, že vlastne akú informáciu alebo čo o živote tomu dieťaťu sprostredkovávame vlastne tým, že sa snažíme byť lepším rodičom, ako by sme prirodzene boli bez toho, aby nám niekto niečo k tomu povedal alebo dal nejaké odporúčanie. Dá sa na to pozerať určite rôznymi spôsobmi a jeden je určite ten, že vlastne dávame ako keby tú správu, že necítim sa v tejto role dosť dobrý a proste chcem sa vylepšiť kvázi, hej. Čiže je to taká jedna z tých možností, ako by sme mohli vysvetliť celú túto tému tej autenticity, je tá, že jednoducho, či je vlastne vhodné aplikovať možno nejaké metódy, ktoré nám nie sú úplne prirodzené alebo idú proti našej reálnej, tej skutočnej povahe. S tým, že teda to dieťa to navníma a teda cíti, že sme neautentickí voči sebe a teda učí sa, že vlastne byť neautentický je teda v poriadku, lebo dieťa sa učí vlastne o svete aj o sebe samom, aj o tom, že vlastne čo je v poriadku v rámci prežívania, v rámci chovania a tak ďalej. Sa vlastne učí, keby sme išli touto teóriou, touto cestou tomu, že vlastne byť neautentický je v poriadku. Druhý teda ten náhľad na celú túto tému je vlastne presne ten, že
to cítenie z nás, tej neautentickosti je z môjho pohľadu dočasný. Keď sa teda snažíme na niečom pracovať, tak proste tiež to chce čas. A tak, ako som vlastne už aj v predchádzajúcom videu spomenula, je strašný rozdiel, či vlastne my, dajme tomu, v celom tom procese prirodzene vyvstanú nejaké chyby, nejaké situácie, kedy to nejde vlastne úplne podľa našich predstav. Čo urobíme potom? Pokiaľ my zostaneme v klopku sa hojdajúc, že proste som čisté sklamanie a jednoducho nejde mi to, toto celé mi nejde a ja som teraz poškodila svoje dieťa, tak to je presne to vlastne to úzkostné vnímanie celého toho rodičovstva a vlastne toto je potom tá správa pre to dieťa, že to je áno, to vedenie k tomu perfekcionalizmu. Že mne to teraz nevyšlo, urobila som v niečom chybu a tak ďalej, tak ďalej. Kdežto, keď jednoducho ja sa na to pozriem doslova a do písmena športovo, a to je to, že ok, dobre, však snažím sa na niečom pracovať, robila som to takto celý život, je to proste pre mňa prirodzené, momentálne mi to nevyšlo a ja proste prídem a poviem, čo sa stalo. A život ide ďalej a proste sa nejakým spôsobom prepojíme, tak je to skôr proste vedenie k tej správe, že alebo vedenie k takej informácii, že chyby sa dejú, nejaké omyly, nejaké sklznutia sa proste dejú a vlastne práca na sebe a na tom, aby aj ja som proste sa cítila sama v sebe lepšie alebo odstraniteľné je vlastne v poriadku a toto je podľa mňa to dôležité. Odstraniteľné a systémom, ktorý vlastne je taký úplne proste taký light, taký jednoduchý, nie že jednoduchý, ale taký voľný. Nie, že ja sa proste cítim, že to musím teraz aspoň do mesiaca maximálne toto musím odstraniť, lebo ak to neodstraním, tak neviem, čo sa bude diať. Je nejaký taký časový, povedzme, hej, že by sme si dali nejaký medzník, že do tohto bodu to proste musím prestať robiť, alebo niečo toho typu. Tak to už je proste taký ten tlak, ktorý možno, teda nemožno, ale určite nenarobí vôbec nič dobré. Na druhú stranu, ja k tomuto strašne rada používam citát, ktorého vôbec neviem, kto je autor. Ale myslím, že sa to volá, že modlitba zmierenia. Pane, daj mi pokoj, aby som prijala veci, ktoré zmeniť nemôžem. A daj mi silu, aby som mohla zmeniť veci, ktoré zmeniť môžem. A daj mi múdrosť rozlišiť jedno od druhého. A toto si stále proste opakujem, že nie je to proste o tom, že ja sa na seba pozriem ráno do zrkadla a beriem sa ako za nejakú totálne nedokonalú bytosť, rovná sa nie hodnú, alebo nie dosť dobrú. To, že človek zvolí tú cestu, že sa v úvodzovkách vylepšuje, neznamená, že sa berie automaticky, že nie je dosť dobrý. Ruka na srdce, ja sa strašne dobre cítim vo svojom živote a vo svojej koži. A viem, že mám veľa slabých stránok, viem, že proste veľa vecí mi nejde, ale ako keby som sa naučila ísť s radosťou do toho, že ok, to je zaujímavé, toto mi nejde, mohla by som to skúsiť, toto by ma možno bavilo, ten proces. Čiže preto stále o tom rozprávam, že nie sa úzkostlivo pozerať na ten výsledok, že toto je figúra, ktorú ja by som chcela raz stelesňovať, ale proste na ten proces, že proste baví ma to skúšať a to je presne preto som použila slovo vlastne pozerať sa na veci športovo. Lebo to máte ako s každým športom. Keď sa chcete niekde dostať v rámci športu, hej, tak tiež proste potrebujete trénovať. Tiež vám to niekedy nejde. A tiež ste vlastne na začiatku úplne, nebojme sa toho pojmu, proste nie je dosť dobrý. Ja keď proste neviem liesť, tak nie som lezec. Alebo keď začnem, tak nie som dosť dobrý lezec, hej. Ja neviem, prečo sme my vlastne vytvorili komunitu, kde stále sa ako keby bojíme alebo kde sme zdemonizovali ten pojem, že nie som dosť dobrý. Však no a jasné, že nie som dosť dobrá v niektorých veciach, ale to neznamená, že rovná sa, že ja tým teraz idem nejakým spôsobom trpieť. Proste nie som v tom dosť dobrá. A teraz buď mi to je jedno, alebo mi záleží na tom, že jednoducho by som to chcela zlepšiť. Hej. Čiže možno trošku preformulovať celé to, že jednoducho celá tá spoločnosť nás proste vedie k tomu, že nehovor, že nie si dosť dobrý. Si dokonalý taký, aký si. Tak, ako to je teraz, tak je to dobré. Však dobre, vidie. Ale nevidím nič na tom povedať, že sú veci, v ktorých nie som dosť dobrá. Lebo som? Nie dosť dobrá. No a čo?
Takže rovnako je rodičovstvo. Že keď jednoducho ja do toho vstúpim s tým, že ja tomu dieťaťu ukážem, že proste urobila som to najlepšie, ako som to vedela, v tom životnom období som bola na tom takto, v niektorých veciach som bola úplne super a v niektorých som proste nebola dosť dobrá, ale snažila som sa, ale nie len kvôli tomu, aby tebe bolo dobre, ale preto, aby som sa ja proste v tom dobre cítila, ale nie len vo vzťahu k tebe, ale aj vo vzťahu k sebe, hej. Takže myslím si, že je to aj o tej teda láske k tomu procesu. A potom vlastne aj na tú autenticitu sa proste inak nahliada, hej. Čiže otázka, že či proste moje dieťa bude zo mňa cítiť nedostatok autenticity v niektorých situáciách, je podľa mňa strašne aj o tom, čo urobím potom. A je to aj o tom, ako celý ten proces vnímam. Či sa na to pozerám tak úzkostlivo, hej, že Ježišmária a teraz ona to cíti, že hej, že bože, ona je taká akási úzkostlivá z toho, že ona teraz nejako zareagovala, hej. Ale pokiaľ ja sa tiež na to proste pozriem tak, že Ježišmaria, som teraz nervózna, okej. Hej, ale hej, že napríklad aj minule som tak, jedna z takých tých spôsobov, ako vlastne pracovať s takou vnútornou nervozitou je napríklad možno začať spievať, alebo si začať spievať tie naše vnútorné pochody a tak. To je vlastne jeden z tých spôsobov, ako to nejakým spôsobom preklenúť a presmerovať tú energiu nejakým iným spôsobom. Tak čo vlastne to dieťa vníma? To dieťa vníma to, že aha, ok, dobre, ja cítim z mojej mamy, že je nervózna. Vidím na nej, že proste sa snaží maximálne, aby to bolo lepšie. No a čo? Tak sa snaží, aby to bolo lepšie. To neznamená, že je nevyrovnaná s tým, ako to proste ona má. Je s tým vyrovnaná, ale chce sa aj ona proste cítiť lepšie. A robí to týmto spôsobom. Hmka si, spieva si, pustil si hudbu, zatancuje si. Prišiel za mnou, povedala mi, Olivia, som nervózna, takže teraz skús ma chvíľočku nechať. Hej, aby som, ja neviem, hej, môžeme tie metódy potom niekedy inokedy vytiahnuť. A tak ďalej, tak ďalej. Takže ja si myslím, že toto je strašne dôležité ešte aj okolo tej autenticity vlastne spomenúť. Takže áno, tie deti vnímajú to naše nastavenie a to naše prežívanie a aj tú našu úvodnú neautentickosť vlastne ja nevidím na tom nič zlé, že vlastne to dieťa vníma na nás, že sa snažíme urobiť niečo lepšie. Pretože to, že ja sa snažím robiť niečo lepšie, nikdy nemusí znamenať to, že ja som nevyrovnaná sama so sebou alebo že sa cítim nie dosť dobrá. A keď vlastne to dieťa bude staršie, tak stále vlastne im dokážeme tieto veci potom ďalej verbalizovať. A to, čo oni majú teraz na úrovni toho, že oni to nejako cítia emočne, tak neskôr im vlastne začneme vysvetľovať aj iným spôsobom. Okrem toho vysvetľovať sa dá dieťaťu už úplne kľudne po roku medzi 12. a 18. mesiacom. Naozaj tie detská začínajú tak rozumieť, že ja to akože naozaj to vnímam. Takže toto je ešte také dosť dôležité pokračovanie k autenticite.